Jazda cez Trečnianskú úžinu je nebezpečná. Zhodli sa na tom členovia krízového štábu, ktorý dnes opätovne zasadal v Žiline. Teraz sa spájame s Marianom Lechanom, ktorý tému sleduje. Majo, aké veľké je tam riziko a čo s tým kompetentní budú robiť? Dobrý večer, to riziko je naozaj veľmi veľké a svedčí o tom aj to, že ten živý vstup sme chceli robiť zo Strečianskej úžiny, ale napokon stojíme pri križovatke najväčšej v Žiline, pri križovatke Košická, pretože dnes práve tento úsek poznačili dve pomerne rozsiahle dopravné nehody. Prvá sa stala ešte ráno a jej odstránenie a opätovné spriaznenie toho úseku trvalo možno 3,5 hodiny. Ďalšia nehoda sa stala niekedy pred 5. dnes popoludní a zrazili sa tam 3 autá zhodou okolností práve na tom zúženom úseku, kde je znížená rýchlosť na 30 km za hodinu. Ja mám teraz úplne čerstvú informáciu od polície. Krátko pred živým vstupom som to overoval, že tá cesta už je spriaznená, ale v praxi to znamená to, že ešte stále sú tam kolóny, ktoré sa len veľmi pomaly rozpúšťajú a teda kolóny sú od Vrútok až do Žiliny a to teda v oboch smeroch. A práve aj to bolo témou dnešného krízového štábu, že tá situácia je tam dlhodobo neudržateľná a všetci hovoria o tom, že je veľmi potrebné rýchlo urobiť verejné obstarávanie na tie veľké sanačné práce, ktoré nás na tomto úseku čakajú. Tie optimistické scenáre však, a to asi nepoteší motoristov, hovoria až o zime tohto roka, kedy by to celé malo byť hotové. Poďme sa teraz spoločne pozrieť na to, čo si jednotliví členovia práve tejto komisie, ktorá dnes zasadala, myslia o tomto celom. Nech sa páči. Je to veľmi vážne celé a tá situácia je ťažká, mimoriadna. To najhoršie máme teda ohradené. Je to maximálne nebezpečné. Hrozí, že hocikedy sa to môže zosunúť nielen v tom inkriminovanom mieste. To inkriminované miesto je zabezpečené. V tejto chvíli sa ešte doplňajú laboratórne testy, laboratórne výsledky a po Veľkej noci najneskôr toho 15. apríla Slovenská správa ciest bude mať tento projekt v rukách a od toho sa bude vlastne odvíjať všetko ostatné. Aký môžeme ľuďom vyslať odkaz? Koniec koncov vy ste ten, ktorý najlepšie pozná tú situáciu a ľudia, ktorí tade jazdia, možno by ich zaujímalo to, že či vy sa tade práve zjete tým úsekom bez toho, aby ste pozreli hore a mali nejaké obavy? To je veľmi ťažká otázka. Ako, ja ten rešpekt voči tomu určite mám, ale myslím si, že je to lepšie, ako to bolo predtým.